takéto ranné behy, prechádzky, venčenie samého seba alebo svojho domáceho miláčika viete zažiť asi len v tejto lokalite, v Trenčine. A ja tu mám pre vás trojizbový byt, 81 m štvorcových, kompletná rekonštrukcia a nájdete ho v ponuke Rado Reality. A ja si idem zabehnúť ďalej. Majú tu aj takéto fantastické workoutové ihrisko. Ja som na križovatke Smetanová a Nábrežná ulica a dám si asi taký ľahký workout, kým vy si pozriete ten byt. Ja už som docvičil a prišiel som sa sem troška vydýchať do kľudu, do okolia Trenčianskeho váhu. Moje meno je Rado a tento byt nájdete v ponuke Rado Reality.